Peter Kurhajec, známy najmä v minulosti ako mnohonásobný majster Československa v modernom päťboji a držiteľ titulu majster športu. A dnes známy väčšinou medzi ľuďmi s veľkým srdcom, ktorým záleží na ich vlasti a myšlienkach humanizmu. Ja si myslím, že každá krajina, aj keď to Slovensko je jedna malá krajina, my sme menší, než si myslíte, ale je to jedna prekrásna krajina. A mali by sme si uvážiť, mali by sme sa tak chovať, aby sme si zaslúžili, že to je naša vlast. Život je o mnoho kratší, než si myslím. Ani sa nenazdáte, zrazu už sa dívate 10 ročia dozadu. A ja si myslím, keď sa len trošku dá, mali by sme niečo urobiť, aby sme nejakú stopu to nehali za sebou. Na Slovensku vždy spolu nažívali mnohé národnosti a konfesie. Pán Kurhajec je presvedčený, že je dlhom voči našej minulosti poznať históriu, pretože cez ňu máme Európe čo ponúknuť. Ja som rodák z Bratislavy, mám nemeckú národnosť, môj brat má slovenskú národnosť, ale keď som tak zašiel do histórie mojej mamy, tak viem, že jej mama bola nemeckej národnosti, jej otec bol maďarskej národnosti a keby sme ešte ďalej išli, tak je tam aj moravská, aj česká a teraz po stránke otca, tak tam zaliezame do histórie poľskej, chorvátskej, českej a vlastne si uvedomujem, že sme vlastne Európania. Ale to každý jeden, keby si tak trošku zahrabol do minulosti, tak zistí, že je vlastne jeden Európan. No a napríklad tento Georg bol známy tým, že založil ohrievárne v Bratislave. To ich bolo 6 alebo 7. On aj založil kúpele v Bratislave Grösling a Kvapkové na Kolárovom námestí, kde bezdomovci raz do týždňa mali právo sa ísť okúpať. Dostali lístky a mohli si spodné prádlo doniesť a dostali čisté naspäť. Mama pána Kurhajca bola československá rekordérka v plávaní a otec Teodor známy bratislavský gynekológ. Už od útleho detstva mu predkovia často rozprávali o histórii, ktorú tvorili aj oni sami. Ja som sa v roku 1976 vysťahoval do Nemecka na základe národnosti. Ja som mal v minulom režime problémy, brat mi ušiel, bol som morálno, politicky, by som povedal postihnutý, ako mnohonásobný majster Československa v modernom päťboji. Nebolo umožňované cestovať na majstrovstvá sveta, na olympiádu, hoci som bol na x pretekov kvalifikovaný. Ale keď som sa vysťahoval do Nemecka, bol som navštíviť Osvienčim a Dachau. A vtedy som si uvedomil, že čo to znamená ľudská ľahostajnosť. A tam niekde skrsla vo mne myšlienka, urob spoločnosť, pozvi do nej ľudí, o ktorých si myslí, že nejdú kvôli peniazom, ale idú kvôli myšlienke. A možno, že sa táto spoločnosť presadí. A spoločnosť, pomenovaná po známom humanistovi, prvom veliteľovi Bratislavského hasičského zboru a tiež zakladateľovi spolku Humanitas na podporu chudobných študentov bez rozdielu náboženstva, Ferdinandovi Martinengovi, sa presadila aj za hranicami Slovenska. Keď bola tá obrovská tragédia, útok na dvojičky v New Yorku, veľmi veľa ľudí cítilo s tými obeťami. Bol tam aj jeden fakt, že keď bolo napadnuté teda prvá dvojička, že tam došlo spústa hasičov, záchranárov, ktorí sa snažili pomôcť. Potom, keď padla aj tá druhá, tam veľmi veľa týchto hasičov a záchranárov zahynulo. To znamená, nie len tí ľudia, ktorí tam boli, ktorí mali ten osud, ale ľudia, ktorí išli tým ľuďom pomáhať. A keďže Ferdinand Martinengo bol zakladateľ hasičstva a záchranárstva v Bratislave, taliansky šlachtic, tak sme si povedali, dajme cítiť tým ľuďom, že aj keď sme ďaleko od nich, aj keď nie sme bohatí, že myslíme na nich, že cítime s nimi. Pán Kurhajec je autorom mnohých humanitných myšlienok a zakladateľ športovo-kultúrnych podujatí. Ich snahou je spájať hodnoty, ľudí a národy. A na ich zrealizovanie stačí naozaj málo. Položiť rúžu na každú stoličku pri pietnej spomienke na Osvienčim alebo poslať ľuďom zo zdevastovanej krajiny list so slovami myslíme na vás. Bola bolesť, krutosť a plyn. V mnohých ženách vtedy plakal syn. Spomienky, kamienky, štípu v očiach. Bože, bol si tak ďaleko na nebesiach. V 2010 je 10. výročie darovania zvonov do vtedy konkatedrály, teraz katedrály svätého Martina.
Bola to naša iniciatíva, že na milénium sme oslovili susedné krajiny, že či by nám nevenovali do domu svätého Martina zvony, ktoré boli práve cez prvú svetovú vojnu rozbité a pretavené na muníciu a na zbrane. A tak sme si povedali, urobíme z toho jednu akciu zvony mieru. A ozaj sa to podarilo a 11.11. na svätého Martina roku 2000, lebo milénium končí až koncom roku 2000. Bola tá krásna príležitosť, došli veľvyslanci, došli primátori hlavných miest a v dome svätého Martina bola slávnostná omša a tento náš zámer sa podaril. Spoločnosti Ferdinanda Martinenga sa podarilo splniť poslednú vôľu Ignáca Lamára, známeho ako Šéne náci, byť pochovaný v Bratislave. Od jeho pohrebu na Ondrejskom cintoríne sa začala tradícia odovzdávania sošky slušnému Bratislavčanovi. Okrem nej oceňuje spoločnosť významné osobnosti udelením kryštáľového srdca, zlatej pamätnej medaily, ako aj zlatej medaily Ferdinanda Martinenga za činy v duchu humanizmu. Pozrite, toto je kryštálové srdiečko, ktoré odovzdávame ľuďom, čo si to zaslúžia. Toto kryštálové srdiečko je vlastne zmenšenina toho nášho veľkého srdca, ktoré váži vyše 20 kg, čo držia drotárske ruky. A v pozadí je napísané Humanitas a Solidaritas. To je vlastne to naše motto. My sa snažíme vyhľadávať ľudí, ktorí niečo urobili, alebo ktorí sú ozaj pre nás vzorom. Mnoho razy aj zabudnutých starých ľudí, ktorí celý život žili a zrazu sú odstavení úplne. A snažíme sa im touto formou poďakovať. A krásnych príbehov je viac. Napríklad príbeh Matejka Sýkoru, ktorý zachránil otcovi život. Spoločnosť Ferdinanda Martinenga sa mu vyzbierala na výlet za tetou do Anglicka. Alebo príbeh bezrukej umelkyne Paulíny Triščovej, ktorej obrazy sa vydražili v rámci konta nádeje a pomohli tak iným handicapovaným ľuďom. 8-ročnej školáčke za jej obetavú starosť o svojich nevidomých rodičov, otca Ladislava, matka Eleny. Ja som sa v Lani o tomto dozvedel. Ona začala chodiť do školy a mala rodičov, čo nevideli a ona ich držala za ruky a chodila a hovorila pozor jama, pozor voda, tuto doprava, doľava. A keď začala ako 7-ročná chodiť do školy, sa jej začali posmievať, že máš slepých rodičov. A ja som požiadal primátora, pán Šimka Novákov, kde sme predtým odovzdávali za haváriu to srdce, že či by nebol tak láskavý a toto naše srdiečko pri začiatku školského roku neodovzdal. Odovzdal to, začala škola tlieskať. Tlieskala, tlieskala, tlieskala. Skoro 20 minút nechceli prestať. Tí, čo sa jej posmievali, zrazu bola hrdinka v tej škole. Ona plakala tam. Viete, nie je to dôležité. Tí, čo sa jej posmievali, čo bola ona z toho zničená a zrazu jej dali oni tú úctu. Ďalšie ocenenie odovzdala spoločnosť pani Ľubici Potúčkovej, ktorá celý život dodávala výšivky pre predajňu Úľu. Stojí za to dokázať dať úctu ľuďom, čo si to zaslúžia. Stojí to za to. Pán Peter Kurhajec ocenenia nielen odovzdáva, ale aj prijíma. Naposledy dostal najvyššie štátne ocenenie Poľskej republiky Zlatý kríž. Je príkladom toho, že pokiaľ človek nie je ľahostajný k iným, vznikajú aj z malých kamienkov obdivuhodné stavby.